hrozienko, jaké krásne, vidíš? Strapce hrozná. Pestované na vápencovom podloží v okolí Nového Mesta nad Váhom a Čachtíc a vína vytvárané z nich boli už v dávnych dobách preslávené svojou kvalitou a dodávané až na cisársky dvor. Na túto tradíciu sme nadviazali a vzniklo najsevernejšie položené vinárstvo v pohorí Malých Karpát. Našu malú spoločnosť sme založili z veľkej lásky k dobrému vínu. Z úcty k tradíciám nášho kraja, bohatým skúsenostiam našich starých otcov, ako aj skromným skúsenostiam našim. Vyrobené vína aj za počiatočnej pomoci skúsených enológov získali viacero ocenení na prestížnych vinárskych súťažiach. Vinárstvo Vinum Cult vzniklo v roku 2008 z podnetu dvoch veľkých milovníkov vína, ktorí sa rozhodli nebáť a pokúsiť sa obnoviť tradíciu tohoto kraja a posunúť výrobu vína z domácej na profesionálnu úroveň. Cesta vinárstva tak nabrala jasný smer a za snahy neustáleho zlepšovania výroby produkuje kvalitné vína dodnes. Cieľom vinárstva Vinum Cult je naďalej vyrábať kvalitné odrodové vína. Vinárstvo Vinum Cult obhospodaruje 2,5 hektára vlastných viníc a pestuje odrody viniča ako Riesling Rýnsky, Riesling Vlašský, Sauvignon, Pálava, Roland Shady a z modrých odrôd Zweigeltrebe či Akolon na výrobu rúžových vín. Vinum Cult sa môže pochváliť nemalými úspechmi vo forme ocenení na domácich i zahraničných súťažiach, a to zásluhou využívania najnovších poznatkov pri výrobe vína. Vinárstvo Vinum Cult disponuje novovybudovanými priestormi na príjemné posedenie a degustáciu vlastných vín, pestovaných s neochvejnou láskou k pôde a jej plodom. Vinum Cult sú vaši priatelia dobrého vína.